Čína versus USA. Americký minister financií Scott Bessent oznámil, že sa Amerika s Čínou dohodli na znížení cieľ na 90 dní. Amerika ich zníži zo 145% na 30% a Čína zo 125% na 10%. A trhy? Tie zareagovali veľmi rýchlo, pretože nižšie clá znamenajú väčšiu možnosť obchodovať, väčšiu slobodu a zároveň aj väčšie zisky. Čína k tomu naraz pridala ešte jednu bombu. Ich centrálna banka znížila úrokové sadzby. V preklade to znamená, chceme, aby boli peniaze lacnejšie a aby sa ekonomika viac roztočila. A toto si všimli všade, nie iba v Ázii, má to vplyv na doslova celosvetovú likviditu a obzvlášť na rizikové aktíva, ako sú kryptomeny. Ethereum v reakcii na tieto udalosti vyletelo o 40%, ako by si konečne uvedomilo, že je to vlastne dvojka v kryptomenách a ťahuň celého odvetvia. Meme coiny, kvalitné projekty a aj zabudnuté tokeny na dne peňaženiek začali pumpovať. Ethereum si navyše pripísalo aj ďalší silný moment, a to upgrade Pectra. Tento upgrade prinesie Ethereovej sieti lepšiu škálovateľnosť a tiež lepšiu užívateľskú prívetivosť. Na tú popravde Ethereum čaká už veľmi dlho. Vo svete krypta sa zatiaľ udiala jedna z najväčších akvizícií. Coinbase kúpila Deribit, burzu na obchodovanie kryptomenových opcií. Tento deal ich stál 2,9 miliardy dolárov a išlo v skutku o najväčšiu kryptomenovú akvizíciu v doterajšej histórii. A Coinbase si pripisuje ďalšie víťazstvo. Zaradili ich totiž do indexu S&P 500, do indexu 500 najväčších amerických firiem. Môžete sa na to pozerať akokoľvek chcete, ale prakticky to znamená, že sa kryptomenová firma zaradila po bok Apple alebo Microsoft. A to už naozaj niečo znamená. A nakoniec tu máme jednu čisto kryptoperličku. Na Aave teraz prišiel návrh na to, aby sa LP tokeny z Uniswapu mohli používať ako kolaterál. Znie to strašne komplikovane, ale čo to v praxi znamená? Že ak poskytujete svoju likviditu na Uniswapu a aby s ním mohli ostatní obchodovať, ponovom budete zároveň môcť túto likviditu použiť aj na Aave ako zálohu na to, aby ste si tam požičali ďalšie prostriedky. Otvára to tým nové možnosti k využívaniu likvidity a ešte k flexibilnejšiemu používaniu kapitálu. Konec koncov revolúcia vo financiách bolo to, čo pôvodne hnalo kryptomeny dopredu. Ekonomické i fiškálne uvoľnenie, akvizície a kryptomenové upgrady. To všetko znamená, že kryptomeny majú znovu vietor v plachtách. Nezabudnite nás sledovať, aby vám nič neuniklo.